Takže my vás pozývame na príjemný kultúrny zážitok. Mala vychová hudba Sabinka a z dispozícii, takže príjemné popoludne prajeme. No, tak ja si myslím, že to bolo povedané všetko. Naozaj, Ferko Rokošný je naša duša. Duša malej dýchovej hudby Sabinka, pretože nebyť Ferka, tak asi by sme tu dnes nestáli. Je naozaj problém dať chlapcov dokopy, pretože každý odchádza za prácou do zahraničia, mamičky ostávajú doma samé. Taký je údel našich mladých ľudí, ale nielen mladých, ale aj chlapov v rokoch. A dať ľudí dokopy v takejto zostave, ako vidíte, tak to je klobúk dole, Ferko. Naozaj neviem, čo k tomu povedať. To, čo tu bolo pred chvíľou, tak to žiarilo mladosťou, elánom, entuziasmom, energiou, ale nemýlte sa, aj my budeme takto žiariť, pretože v našej zostave je aj veľa mladej krvi. Chlapci sa rozohrali, no úžasné, máme tu mladú krv, mladých chlapcov, takže hneď sa lepšie spieva. Ale pre každého ten náš rodný kraj je miesto, kde sa radi vraciame. Takže ak máte tu možnosť, ak máte ešte svojich drahých, nezabúdajte na to, vracajte sa k ním, pretože každá chvíľa trvá iba raz a keď sa už niečo pominie, už sa to nikdy nevráti. A možno aj táto chvíľa, kedy vám hrá dýchová hudba Sabinka. Ale my chceme byť smutní, melancholickí, ale chceme vás pozvať do jednej malej krčmičky pod Červenou skalou. A tam sa podáva dobré víno. Tak dúfam, že aj tu si nájdete v pohár niečo, čo vám robí dobrá. Thank you.
Pavlova Sabinka zo Sabinova. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa krásne. Som sa nemýlil, takže celkom slušne. No a ešte je priestor na to, aby ešte to bola väčšia dĺžka tie šupky. Takže očakávam, že boli by sme radi, keby sa podaril ten rekord. On vlastne, tak či tak sa nejaký rekord podaril, lebo zatiaľ vlastne na Slovensku sa rekord v tej šupke nerobil. A mňa by možno zaujímalo, aj ste rozmýšľali nad tým, či ten, čo ten víťaz, ktorý najlepšie ošupe to jablko, čo ten dostane, lebo ako ho tu v Sabinove odmeníte? Tak určite budeme uvažovať o tom, aby sme ocenili aj víťaza, že pripravíme to prijatie a aj nejaký ten darček. Pretože je to výzva do ďalších takýchto podujatí, aby sme zaangažovali ľudí, aby sa prišli, aby sa zabavili a hlavne sa stretli, pretože myslím si, že v dnešnej etickej dobe je to veľmi dôležité. Ďakujem vám, primátor. Predpokladám, že ešte pôjdete ďalej pozerať, ochutnávať, tak ako aj my. Takže prajem vám stále pekné, príjemné popoludnie. To počasie je naozaj úžasné. Myslím, že na mestskom úrade dobre objednali. A prajem príjemnú Thank you.